Fašangy sú obdobie od troch králi až do Popolcovej stredy, ktorú často nazývame aj tzv. Škaredu. Po fašiangoch nasleduje dlhý 40-dňový pôst, ktorý končí na Veľký piatek. V Čičmanoch sa tieto posledné tri fašiankové dni volali aj tzv. Bláznivé dni. Je to teda koniec fašiangového obdobia. Fašiangy pripadali na nedeľu, pondelek a úterek. Zábava sa začínala tradične v nedeľu po obede a v pondelek ráno sa chodilo s túroňom po dedine. Tradične to fungovalo tak, že partia mladých mužov, chlapcov, mládencov sa zebrali, deň predtým sa dohodli, samozrejme v krčme, vyobliekaní v krojoch a od rána chodili od domu k domu, navštevovali rodiny, tam, kde ju otvorili. A zaspievali, zatancovali, dostali dary, najčastejšie to boli vajcia, slanina, pálenka. A kým odbila tretia hodina, zväčša už mali dedinu za sebou. Na druhý deň potom sa robila v krčme veľká praženica, na ktorú boli pozvaní vlastne všetci občania z dediny. Týždeň pred fašiankovou zábavou mládenci chodili po dedine a pozývali dievčatá, ale aj starších na tú danú zábavu. Chodilo sa na ňu v krojoch. Bývala zábava v úterek, teda vlastne preto Popolcovou stredou. Zúčastňovali sa aj najmä ženatí muži a vydaté ženy. Veľa sily, hlavne do tej žily. No, ďakujeme veľmi pekne.